Pozor! Máš, Samko! No pozor, dobre! Dobre! Dobre, Samko! Výborne! Dobre! Ešte! No, vykopni! Jaj! Pomôž si, tak, a prehod na druhú. Poťahni si, Slavko, kus. Slavo, dlho, ti zobere. Ukážte sa! No, poď. On môžu tako iného kto trafiť, rozmýšľajte koho. Že mne? Nie, nie, to nám hovorím. Ja nemal inú šancu, len Košice!
pokazuj, ale. No, škoda. Uj, škoda. Čo sa pojavil, že nepáči obsah? No, pozor, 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 nie dajte sa ďalej. Tak. Zase!
Teraz asi mamu chcel. Dobre, Dori je samko. Preber si ju, preber si ju. Ja tak tam si musí prebrať. Preber za lopto. Potom sa plašil, bo mal blízko nohy a mu vyskočil. Dobre. Dlho dostal. No pleca dostal. Stop, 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 stop.
Dobre. Nevadí. Ale, najkde nešla Matěja.
Jedine! Pozor! A tak by mali hrať na tú zadnú, nie? Predu mala. Dali bolo. Nie, že len do zadnej, ale vtedy by mala. Páci, a to si vzadu nahrávate takto krížom. Kto to videl? Kvôli nemu sme toľko prehrali zápasov. Pred branou sa. No poďte hore, poďte. Poď, Vládko, tam. Daj. No, Martin. Hop. Dobre, dede. Hop, hop, hop. No. Ďakujem za pozornosť.
Hrajte do šírky. Napadaj, napadaj. Máš, vaša lopta. Máš slavu. Vybieš, ak nestoj. Tam je, do oca. Ondrej, ty sa trápíš. Výborne, Leo. Dobre, Leo. Fixo, poďme tam. Počuj, nebo sa. Poďme tam.
Dobre.